Keby mi Vaneska nepomohla, asi to už s vami nie som. Pravda je, že sa mi to deje často. Reflux? Áno. Hlavne v noci kvôli tomu nemôžem spávať. Mám 38,6. Podozrenie na zápal pľúc. Prečo ste prišli až teraz? Veď mamina bola u všeobecného, nedávno. A okrem toho, že ju bolieva chrbát, sa jej aj veľmi ťažko dýcha. Predpísali jej rehabilitácie. U mňa po nich bolí chrbát ešte viac. Oveľa horšie sa mi dýcha. V sklade, kde pracujem, už takmer nič nedokážem zodvihnúť. Prepačte, ale spomínali ste reflux? Niekto počúva za závesom. Počula som. Zápal pľúc môže byť spôsobený tým, že sa často mimovoľne vdychuje obsah žalúdka do pľúc. Máš pocit, že doktor Martiniak to nevie? Viac hlav, viac rozumu. A iné symptómy? Máte nejaké? Všetko ma bolí, odkedy sa mi narodila Vaneska. Celých 14 rokov. Rýchlo sa unavím. Často kašlem. Pichá ma na hrudi. A tuhnú mi prsty. A zas v zime pri práci vonku komu by netuhli. Reynaldov syndrom? Alergia na chlad? Donesieš ľad, prosím? Akože ja? OK, takže RTG hrudníka, krv, krvný obraz a zápalové parametre. Odnesiem krv a prinesiem ľad. Ďakujem. Myslíš si, že ja to nezvládnem? OK, nech sa páči.